Príjemný podvečer želám vám všetkým, domácim Smoleničanom, ale aj vám, vzácnym hosťom z okolitých dedín. Vy všetci ste tu dnes určite správne. Ak by ste teraz boli niekde na inom mieste, veru by ste poriadne banovali. Lebo len tu sa môžete o chvíľku zoznámiť s celkom novým, čerstvým detským folklórnym súborom Čerešenka. Dnes sa svetu predstavia poprvýkrát vo veľkom profilovom programe spolu so svojimi hostiami, fidlikantmi z Horných Orešian a so mužským speváckým zborom Záruby zo Smoleníc. Deti už dupocú v zákulisí, nachystané, vyobliekané, trošku sa obávajú, či sa im všetko podarí tak, ako si nacvičili. Tvrdo trénovali na túto chvíľu, tak ich už nenecháme čakať. Otvorme teraz bránu Smolenského dvora poriadnym potleskom a nešanujme ním po celý večer. Dámy a páni, vitajte ve Smolíncách na dvore. Čerešne dozreli? To ja nevím, ale dočkaj, idú mamenky, ty nám povedá. Nedozreli, zrovna opačné. Malunké sú, milunké a ešte sa načekáme, dokál nám dozrejú. Chvála Bohu, že sa načekáme, však ty naše čerešenky sú najchutnejšie také malunké. Ale kde sa nám rozsypali? Po ty, Friško, však to ja by to dneska dáme len vám. Thank you.
sa zadýchala. Aj sukienka ti tuto vzadu visí. Jako vysí, však ma maminka pol hodinu richtovali. No, taký kroj to není len tak, to je celá veda, kým si to človek všetko ponapráva. My sa v čerešenkách oblíkame do krojov, aby sme vypadali starozávne. Maminkina šušnú do spodníc, škrobá nám rukávce aj tacle, aj krezel a uvazujú na mašle. Tak hýbajte za nima, nech vás obidve ponaprávajú, nech ste není jak šubri. A my vám zatať zahráme. Muzikanti, hori, hori. Hori, hori, zelené, nedošaté jasené, opadnete z lísta
rovno predsa neskončíme. Zahrajte nám mijavské.